Teším sa, že dnešnú rannú kávičku sme si mohli vychutnať tu v Metropole Východu aj so slovenským vodnopolovým reprezentantom Lukášom Semanom. Lukáš, máš už vlastne po sezóne, zabalil si vlastne veci, zo Segedu sa sťahuješ pomalička, ale isto do Metropoly Maďarska, do Budapešti. Ako tráviš? Najprv začneme úplne voľne, ako tráviš tieto dni? Trošku oddychuješ? Oddychujem, ale viac menej rodine a v kruhu mojej rodiny, či už detí alebo rodičov. Lebo keďže sezóna bola dlhá, či už na cestovanie s reprezentáciou alebo s klubom, tak trošku som vynechával rodinné aktivity, takže teraz sa snažím ich dobehnúť. Zdá sa, že Veronika ťa teraz zapojila, že? Do plnej permanencie. Čo je treba doma porobiť? To najhorúcejšie? Všetko. Od rána do večera stále okolo detí a okolo vlastne ženy. Takže všetko, čo domácnosť prináša. Ale nájdeš si čas aj na mimo aktivity, napríklad teraz sa chystáš na jednu zaujímavú pánsku jazdu na Final Six do Budapešti, ideš si vychutnať trošku to najlepšie vodné polo? No jasné, je to posledná aktivita tejto sezóny vlastne v klubovej sfére, takže prečo by som si to nevychutnal, a už keď to je v Budapešti, bolo by vlastne zle si to nevychutnať, keď to je tak blízko. Na čo sa podľa tvojho názoru môže vodnopolový fanúšik na Final Six tešiť, aké ty máš očakávania vlastne od tohto turnaja? Máme tam slovenského zástupcu Martina Famnera, ako vidíš jeho šance Barcelonety, čerstvého majstra, obhajcu titulu? Aktuálny Final Six, či už niekedy, kde dávno bolo Final Four, prináša stále prekvapenia, takže tam je ťažko povedať k tomu, kto je nejaký najväčší favorit. Určite papierovo je najväčší favorit Pro Reko. To nikto nejak nevylučuje, ale stále aj papierovo najsilnejšieho môže poraziť nejaký kolektív, ktorý vlastne je spolu ako kolektív a športovo to vo vode ukáže, že je lepší. Čo sa očakáva od maďarských zástupcov, od Solnoku a rovnako tak aj od Egru? Myslím si, že od nich sa očakáva čo lepšia pozícia ako minulý rok. Aby boli o nejaký ten stupienok vyššie. Tvoj tip na celkového víťaza? Ťažko povedať, fakt ťažko, lebo sú to veľmi ťažké zápasy a budú veľmi ťažké a myslím si pre fanúšika veľmi dobré, na čo fanúšik môže vidieť fakt jeden kvalitné zápasy, všetky, čo tam budú. Ale môj tip, myslím si, že Dubrovnik prejde do finále. Majú fakt, že dobrú sezónu za sebou, či už psychicky, alebo aj výkonne, aj hráči sú na to veľmi dobré, takže myslím si, že Dubrovnik bude vo finále a či už sa mu podarí vo finále vyhrať, to už necháme na náhodu a na športové šťastie. Zaujímavá informácia prišla z Maďarska, ktorá hovorila o tom, že naozaj ten záujem o vstupenky bol tak veľký, že dokonca museli organizátori prirobiť aj ďalšie miesta, ďalšie tribúny. Je to neskutočný záujem. Máš človek z tých fotiek a vôbec toho záujmu zimomriavky. Tak musíme si uvedomiť, že Maďarsko je vodnopolová krajina, takže tam fanúšik je žhavý na takéto aktivity alebo turnaje, aké tam organizujú. Či už to bude majstrovstvá Európy v Budapešti, teraz budú majstrovstvá sveta, to je tiež očakávanie bude, že budú plné tribúny, minimálne na Maďarov, a teraz určite na tieto zápasy, na všetky budú tribúny fakt plné. Hovorili sme o Martinovi Famnerovi a Barcelonete, tam má dosť nabitý program, vlastne chalani sa včera presúvali do Maďarska, pristali okolo 2:30, ten program je veľmi nabitý. Čo očakávaš od Barcelonety, ako môžu Famnerovci dopadnúť? Nemám žiadne očakávania až také veľké, ale nielen o nich, ale myslím si, že držím im palce, aby sa im to podarilo zajtra. Zajtra. Takže uvidíme zajtra. Fakt, majú ťažký oriešok pred sebou. Final Six ukáže všetko, každý detail, takže a trestá každú maličkú chybu, tak uvidíme. Ty si vlastne takéto podujatie vychutnal, pokiaľ dobre vieme, dvakrát ako hráč, teraz sa chystáš druhýkrát ako divák. Aké je to porovnanie vlastne byť v bazéne a vychutnávať si to ako divák? Ako to vnímaš? Ja si dobre pamätám ten Final Four, čo som tam bol, ja som veľmi v tom momente, keď bol zápas, nevnímal ani tribúnu, takže vnímal som ju až potom. Teraz vnímam tribúnu viac ako bazén, takže je to také, naopak, ale určite atmosféra, či už v Belehrade, keď som bol ako fanúšik, bola vynikajúca a dúfam, že taká bude aj teraz v Maďarsku. Chystáš sa spoločne s Erikom Bončuchom? Áno. A ak voľne prejdeme k Erikovi, budete teda silná úderka, ak to tak môžem povedať vlastne, v týme OSC Budapešť, ako on prijal teda tú informáciu, že ideš a budete dvojičku tvoriť, slovenskú dvojičku práve v OSC? Tak potešil sa určite a bol vás tomu naklonený, že prídem do OSC, takže
len s otvorenou náručou ma víta. Kto stál vlastne za tým celým prestupom? V Segede si bol celé 3 roky. Už to chcelo asi nejakú tú zmenu? Premýšľal si možno trošičku skôr na tou zmenou? Ja som už ďalnejšie aj hovoril aj medzi hráčmi, že chcel by som zmenu. 3 roky v Segede už možno aj stačilo a vlastne zmena prišla. Klub mal nejaký záujem, majú motiváciu do ďalšej sezóny, takže všetko to nejak spadlo tak, že sme sa aj všetko dohodli a všetko bolo super. No Solnok nejakým spôsobom možno trošku oslaví pred začiatkom novej sezóny, ale naopak na stránkach OSC sme sa dočítali, že naozaj myslia len na tie najvyššie pozície. Znamená to, že by mali atakovať, teraz boli na 3. mieste, vlastne, že by mali atakovať dokonca otázku titulu? Hovorí sa o tom? Môže byť, hovorí sa o tom. Tak papierovo každý hovorí, že budeme dosť silní, takže budeme atakovať v finále a to chceme aj ako hráči atakovať v finále, takže a čo už bude vo finále, to už uvidíme. Vieme, akí hráči posilnia okrem teba. Tým OSC Budapešť, čo ty hovoríš na skladbu týmu, ktorá je teda k dispozícii, onedlho začnete a vstúpite takisto aj do európskych pohárov. Po chvíľke oddychu vlastne sa začne nová sezóna, tak ako ty vnímaš tento tým? Vnímam ho veľmi silný, bude to veľmi silný tým, takže uvidíme, čo všetko budeme môcť uhrať a dosiahnuť. Uvidíme, ako bude nám naklonené športové šťastie. Táto sezóna bola vlastne o tom, že Solnok a Eger boli silní, potom za nimi vlastne to s odstupom ďalšie týmy. Vyzerá to tak, že tá ďalšia sezóna by mohla byť predsa len trošku vyrovnanejšia, ako to vnímaš tým, možno z pohľadu 4-5 tímov. No bude veľmi silná, lebo aj Ferencváros posilňuje, Solnok sa trošku možno oslabí, ale to len fakt trošku. Eger ostane po kope, OSC sa posilnilo, takže 4 týmy, zasa Honved sa tiež posilnil, takže bude to tam fakt zaujímavé veľmi, ako každý rok. Aká bude príprava, kedy začína, kedy sa máš hlásiť v Budapešti? Okrem Final Six? Myslím si, že niekedy v polke leta, ako stále 1. august, zhruba plus minus. Prechádzaš vlastne po 3 rokoch, ako sme už avizovali, zo Segedu práve do týmu OSC Budapešť. 3 roky sú 3 roky, to už je taká mini etapa v živote človeka. Na čo ty sám budeš rád v Segede spomínať snad najviac? Na všetko je to strašne veľa, aj v iných mestách, kde som pôsobil, takže teraz vyťahnuť jedno a zabudnúť na niečo iné, tak je to na všetko pomaly. Máš nejaký taký najkrajší moment, ktorý sa ti spája vlastne so Segedom, keď si povieš, že áno, tu som hral, tak tento moment by som nejakým spôsobom vyťahol. A možno moment, na ktorý by si najradšej zabudol? Víťazstvo pohára bolo asi také najviac, čo sme vyhrali, vlastne sa nám podarilo prvú sezónu. A aj toho roku s mladým družstvom, čo sa nám podarilo vojsť v Land Trophy do tej prvej štvorky. To už asi najviac, čo sme pokašľali, bol zápas s Brešťou doma. Takže asi toto najviac by som povedal, že to asi za 3 roky to bolo také zlé. Do akej miery sa bude v Segede meniť ten tým? Máš nejaké informácie o tom? Meniť sa bude tak, že zahranične, či sme tam boli skúsení, tak sme odišli. Či už Aljoša u nás odišiel domov, lebo už sa cítil na to, že chce ísť domov. Žolt Varga tiež odišiel do iného klubu a prichádzajú zasa mladí. Takže oni stávajú na tú mladú základňu a idú s touto robiť a pracovať do budúcna. No každopádne pred nami je určite veľmi zaujímavý ročník. Poďme na chvíľočku aj na tému našej vodnopolovej reprezentácie. Zažil si túto sezónu, pokiaľ sme sa rozprávali v našich rozhovoroch, takú ani nie že turbulentnú, ale mimoriadne náročnú v tvojej vodnopolovej kariére, bohatej vodnopolovej kariére. Snáď by sme mohli povedať, že to bola najnáročnejšia sezóna, že? Tak za posledné roky určite. Hore, dole behať a cestovať. Stále sa len vybaliť a zbaliť, je to dosť také. A raz s reprezentáciou, raz s klubom, raz tak. Takže bolo to veľmi náročné a škoda, že tie výsledky neprišli také, aké sme chceli. S odstupom času možno si trošičku vnímal aj pôsobenie pri našej reprezentácii a možno tie výsledky, ktoré sa dosiahli. Mohlo to byť lepšie, mohlo sa preto urobiť viac, ako ty vnímaš vôbec to, čo sa dialo okolo chalanov. Jasné, že sa mohlo urobiť viac, to sa dá stále. Ale tak vyšlo, ako vyšlo a my sa z toho musíme ponaučiť aj a do budúcna tieto chyby odstrániť a ísť ďalej. Šport je proste taký, raz je hore, raz sme dole. Boli sme dole, trošku sme vyšli hore, ale zasa sme trošku spadli. No, uvidíme, čo do budúcna bude, takže budeme sa snažiť, aby to bolo čoraz lepšie. No, táto budúcnosť bude mimoriadne zaujímavá, pretože hovorí sa o splynutí plavcov a rovnako tak aj vodných polistov. Tu nás čaká ešte naozaj veľmi veľa roboty, ale každopádne už nemáme prezidenta Slovenského zväzu vodného pola. Juraj Kola abdikoval na svoju pozíciu, to znamená, že je to naozaj tam veľmi, veľmi turbulentné. Uvidíme, čo teda prinesú ďalšie voľby. Valné zhromaždenie bolo mimoriadne zaujímavé. V Žiline, čo hovoríš na abdikáciu prezidenta Slovenského zväzu vodného pola a kto by podľa tvojho názoru do tejto stoličky mal zasadnúť? Máš nejaký tip? Tip nemám žiaden.
rovno to poviem, a do týchto sfér by som sa ani nerád púšťal, lebo predsa ja som hráč, nie som funkcionár a to už sú veci na funkcionárov, na ich zodpovednosti a na ich úsudkoch, čo už oni na to myslia. Ja som zatiaľ hráč, nie som v týchto. Je nejaké meno, povedzme, ktoré by ťa potešilo, keď sa rozvieš a povieš si, wow, tak dobre, celkom fajn, ideme, robíme, alebo joj, tak to mohlo byť aj lepšie. Čo ja viem, nemám žiadne také fakt, ani neviem, kto sú kandidáti, to neviem fakt. Sú pod rúškom tajomstva? No vidíš, nevieme ich nikto. Nevieme ich nikto. Fakt, ako nechám to na ich zodpovednosti a dôvere pre nich. Leto bude v tomto smere isto zaujímavé. Schvaľuješ ty, že by pri reprezentácii ďalej mala ostať táto dvojica, ktorá tu je, to nie je Robo Kite, alebo možno teda dať šancu niekomu inému, si zastanca toho, že by sa to opäť nejakým spôsobom menilo a prišiel by zase niekto iný? Ja som skôr zastanca, že keď už prišiel Tony, za rok a pol sa nedá urobiť neviem aké čári mári a predsa nie je ani z ríše divo a z Oz a není proste čarodejník, takže ja si myslím, že mal by ostať, lebo za rok a pol sa mu podkryli naše nejaké hráčske vzťahy, hráči, akí sme, čo sme, takže on teraz si myslím, že vie to nastaviť tak, ako on bude chcieť, takže myslím si, že tú dôveru ja myslím aj od hráčov má, aspoň z mojej strany určite, a myslím si, že mal by ostať aj ďalšie obdobie. Uvidíme, aký bude program našej vodnopolovej reprezentácie. Nevyšlo nám to v súvislosti s Dunajským pohárom ani Tbilisi Cup. Uvidíme, ako to bude so Svetovou ligou počas toho budúceho roka. Takže dá sa povedať, že veľmi veľa toho naša vodnopolová reprezentácia pri A-týme nemá pred sebou toho až tak veľa. Tak toto leto nie, ale myslím si, že ďalšiu sezónu, či už avizovaná Svetová liga, to už bude dobré, takže na to sa budeme potom pripravovať na ďalšiu alebo nadchádzajúcu sezónu. Povedz nám ešte úplne v závere nášho rozhovoru, takého pilotného, takého letného, čo ty a leto, ako idete vlastne dokopy, okrem toho, že sa budeš venovať rodinke a vybehneš na Final Six, čo ešte pre tebou. Nejaká dovolenka, užiješ si niečo? Ešte sme dovolenku neplánovali, do týchto štádií sme nevošli a viac menej u mňa tým pádom, že som veľa v zahraničí, dovolenka je viac menej na Slovensku s rodinou. Kluky, čo by si odkázal všetkým, ktorí nasledovali a chystajú sa poriadne si užiť toto leto? Užite si leto a buďte pri nás aj do budúcej sezóne.